Videl som hopitýho. Erik, sme tučniaky. My nelietame. Ale aj Sven je tučniak. Netuším, čo za tučniaka je Sven, ale my sme tučniaky cisárske. Ale každý sa môže naučiť lietať. Mama sa odtiaľ dostane. Hej! Neviem, či je odtiaľ cesta von. Hej! Ale riešením určite nie je lietanie. Ak niečo chceš, želaj si to. A čo si želáš, to sa ti splní. Erik, zobuď sa. Sú v pasci. Sú hladní, majú strach. A určite im nepomôžu falošné nádeje. Chlapci? Ale tak zomrú. Chlapci, čo sa tam dohadujete? Niečo tu riešime. Erik? Chýba materské objatie, pani G. Asi o chvíľu chytí nervy. Mambo, mohol by si ísť naloviť pár rýb? Ale veď on nie je hladný. Nechaj tak, Atticus. Ja chápem. Už chápem. Tak fajn. Ryby. Erik? Už to von. Erik, rozdýchaj to. Zlato, ústup o krok. Zavri oči. Dýchaj. No tak, to zvládneš. Keď zlý deň máš, vzdávaš boj, je prehratý, ty strácaš dých a v temnotách už nádej strieda strach a smútok zastrel zrak. Ja viem. Z krásnych snov len prázdny rám, pocit máš, že blúdiš sám. Však nebo hviezd je stále nad hlavou, tiež žiariš tmou, lúč v sebe máš. Tak skús zabudnúť na hnev a žiaľ, len zvol jednu z ciest, veď na mnohých už si stál. Choď po moste dúhy nakoniec, choď, raz padne ťarcha z pliec, choď, tam na konci vyjdeš zmier. Choď a láska smútok zaženie, choď, kým v duši ti nápev znie, choď, vydrž, na konci nájdeš cieľ. Pod strúny nájdeš láskou, daj sa viesť. Len tma, noc je studená, prejdeš ja.